ktorý je matkou všetkých chrámov v diecéze, má dnes sviatok, oslavuje titul chrámu a ten najkrajší zasvetený Najsvätejšej Trojici, Otcovi, Synovi i Duchu Svätému. A som šťastný, ako správca katedrály môžem doma privítať otca biskupa, že otec prichádza do svojej katedrály, aby so svojimi deťmi slávil to najkrajšie eucharistické tajomstvo. Otec biskup, vítaj doma a tešíme sa, že aj cez teba Pán nám sprostredkuje dnes mnohé milosti. Vítame doma aj rodáka Janka, ktorý pracuje na apoštolskej nunciatúre a teda je najbližší spolupracovník nášho nuncia. Tak sme radi, že prišiel medzi nás a že nás aj povzbudí v homílii. Vítame aj pána tajomníka, otca biskupa, vítame pána ekonoma, našich ministrantov a bratia a sestry. Srdečne chcem pozdať všetkých vás. Všetkých vás srdečne pozdravujem, vítam a teším sa, že budeme spoločne sláviť tieto požehnané chvíle. Pochválený buď Ježiš Kristus. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. I s duchom tvojim. Bratia a sestry, a ja sa teším z vašej prítomnosti dnes na tejto eucharistickej slávnosti. Sviatok, ktorý slávime, je stále tajomstvom. Na obraze, ktorý je nad oltárom, je práve Otec, Syn a Duch Svätý a dolu pod tým, čo tak nie je veľmi vidieť, sú tri božské činnosti: viera, nádej a láska. To tvorivé, čo je v Trojici, to potom sa uskutočňuje práve cez tieto činnosti, ak v nich rastieme, ak sa v nich zveľaďujeme a ak sa zároveň aj delíme s ostatnými. No a pretože to tak nie je, že sme slabí a hriešní, skôr ako budeme pred Pánovou tvárou sláviť Najsvätejšiu obetu, úprimne odľutujme svoje previnenia. Aby si nás hriešných
Božia kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Mojžiš povedal ľudu, pýtaj sa len tých dávnych čias, ktoré boli pred tebou, od dňa, keď Boh stvoril človeka na zemi. Pýtaj sa od jedného konca nebies po druhý. Stalo sa niekedy niečo také veľké ako toto? Alebo bolo niekedy počuť, že by si bol niektorý národ počul hlas Boha hovoriaceho z ohňa, ako si počul ty, a zostal si nažive? Alebo sa už niekedy Boh pokúsil prísť a vybrať si národ spomedzi iných národov skúškami, znameniami, zázrakmi a bojom, rukou silnou, so zdvihnutým ramenom a veľkou hrôzou, ako to pre nás urobil Pán, váš Boh v Egypte, priamo pred vašimi očami? Dnes teda vedz a uchovaj si v srdci, že len Pán je Boh hore na nebi i dolu na zemi, iného nie. Zachovávaj jeho prikázania a ustanovenia, ktoré ti ja dnes predkladám, aby dobre bolo tebe i tvojim synom po tebe, a aby si dlho žil v krajine, ktorú ti dá Pán tvoj Boh. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Gloria
ste sa museli zase báť, ale dostali ste ducha adoptívneho synovstva, v ktorom voláme Abba Otče. Sám duch spolu s našim duchom dosvedčuje, že sme Božie deti. Ale ak sme deti, sme aj dedičia. Boží dedičia a Kristovi spoludedičia, pravda, ak s ním trpíme, aby sme s ním boli aj oslávení. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Učeníci odišli do Galilei, na vrch, kam im Ježiš rozkázal. Keď ho uvideli, kláňali sa, no niektorí pochybovali. Ježiš pristúpil k nim a povedal im: Daná mi je všetká moc na nebi i na zemi. Choďte teda, učte všetky národy a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého a naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Počuli sme slovo Pánovo.
veľmi blízke aj s Bohom, aj medzi sebou. Po prvotnom hriechu sa to zmenilo, že ako keby bol naozaj taký múr rozdelenia tým hriechom postavený, takže človek sa začal skrývať pred Bohom. Poznáme to aj z rozprávania knihy Genesis. Už neveríme, že Boh nás môže vidieť taký, aký sme a milovať nás, že môže mať spoločenstvo s ním. Vieme, že Ježiš Kristus je prostredníkom medzi nami a Bohom a on veľmi, veľmi túžil obnoviť také spoločenstvo, také bezprostredné spoločenstvo medzi nami a Bohom, ktorý je Trojica. V jeho veľkňazskej modlitbe, predtým než vydal seba na smrť, hovorí veľmi silno prosí nebeského Otca takto. Aby všetci boli jedno, ako Ty, Otče, vo mne a ja v Tebe, aby aj oni boli v nás jedno, aby svet uveril, že si ma Ty poslal. Pre nás až neuveriteľná jednota, pretože Ježiš hovorí, že kto vidí mňa, vidí Otca, alebo hovorí, že ja a Otec sme jedno, alebo hovorí, že neprišiel som plniť svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. Čiže takáto jednota, ktorá je v Najsvätejšej Trojici, hovorí, že tak ako sú oni jedno, ako sme my jedno, tak aby aj oni boli v nás jedno. Byť tak dokonale jedno, ako je Otec so Synom, Duchu Svetom, to vlastne my si len nezvládneme. To si uvedomujeme. Určite si uvedomujete, že koľko je teraz rozdelenia, polarizácie, ako ľudia veľmi si zakladajú na tom, že oni majú právo a že ten druhý nie. Že naozaj my potrebujeme sa otvoriť Duchu Svätému, aby nás urobil jedno. Tertulián nám to zanechal, toto svedectvo z prvých storočí. Hovorí, že pohania, keď videli prvotné kresťanské spoločenstva, tak hovorili, že pozrite, ako sa milujú. Pozrite, ako sú jeden za druhého ochotní umrieť, kým tamtí sú ochotní skôr jeden druhého zabiť. Keď to bol kontrast so svetom, kde ľudia by sa najradšej pozabíjali. A tu nemusíme chodiť ani ďaleko. Aj v našej dobe vieme, že sa to deje. Ako dosiahnuť takúto jednotu? Ako sa otvoriť tomu duchu, ktorý dokáže z nás vytvoriť spoločenstvo medzi sebou, ale aj spoločenstvo s Bohom. Svätá Tereska bola veľmi taká praktická sveta. Je tu kúsok pred vami, tiež ďalšia sveta, ktorú som stretala v tomto chráme pravidelne. Ona povedala, že poznáš moju slabosť, Pane, nedokonalosť. Vieš, že by som svoje sestry nikdy nemohla milovať tak, ako ich miluješ Ty, keby si ich Ty sám, Ježišu môj, nemiloval ešte aj vo mne. A potom hovorí, že ak preukazujem lásku, cítim, že vo mne účinkuje sám Ježiš. Čím väčšmi som s ním spojená, tým väčšmi milujem všetky svoje sestry. Rozhodnutie milovať niekedy nás stojí veľmi veľa. Neviem, či si tak spomínate na to ovocie Ducha Svätého. Duch Svätý, okrem toho, že nám dáva aj túto lásku, láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, vernosť, dobrota, tak na konci sú uvedené ešte také dva plody, a to sú miernosť a zdržanlivosť. A toto niekedy si uvedomujeme, že nás naozaj stojí úsilie rozhodnúť sa milovať, tak ako nás Duch Svätý inšpiruje aj v miernosti a zdržanlivosti. Niekto nás nahnevá a nepovedať mu to hneď z prvej do tváre, že pozri sa, aký si, ty si taký a taký, to si spravil. Alebo že niekto sa mýli a že my vieme všetko najlepšie a najradšej by sme hneď išli a povedali, že pozri sa, aký si ty nemožný a povedali, tak čo nám prvé donesie slina na jazyk. A predsa vnímame, že keď sa rozhodujeme milovať a umožní Ježišovi milovať nás, Svätá Trojica by nás spôsobila, že potrebujeme byť aj citliví na to, keď nás Duch učí byť zdržanlivý a mierny. Viete to všetci veľmi dobre, čo žijete v rodinách alebo kdekoľvek, že ako niekedy dokáže chvíľka zdržanlivosti upokojiť celú situáciu. Takže toto je spôsob, ako mať spoločenstvo tiež so Svätou Trojicou, rozhodnúť sa, otvoriť sa láske v konkrétnych podobách, ktoré nám Duch Svätý inšpiruje.
láska sa nikdy nedá oddeliť od pravdy. Aj pápež Benedikt XVI, zosnulý, to veľmi dobre vyjadril v encyklike Caritas in Veritate, láska v pravde. Hovoril, že potrebujeme spojiť lásku s pravdou, ale nie len ako pravdu v láske, ale ako aj lásku v pravde. A povedal, že bez pravdy láska ľahko sklzne do sentimentalizmu. Láska sa stáva prázdnou škrupinou, ktorú možno ľubovoľne naplniť. Čiže my, keď poznáme pravdu, tak ľahšie vieme milovať skutočnou láskou, nie iba nejakým sentimentom, alebo nie iba niečím, čo všetkých prijíma, ale je úplne jedno, že kto si čo myslí, je to všetko rovnaké, to nie. Ale aj pravda, ktorú potrebujeme, tak to nie je nejaká filozofia, nie je to, čo sa pýtal Pilát Ježiša, že čo je to pravda, pretože poznal určite veľa názorov na to, čo je pravda, ale je to vlastne Ježiš, ktorý hovorí, že posväť ich pravdou. Prosím, nebeského Otca, tvoje slovo je pravda, čiže my potrebujeme vnímať, čo je tá pravda, ktorú nám ukazuje Boh. Tá nám rozširuje obzory a už toto nemusí byť, že kto z koho. Moja pravda proti niekoho iného pravde. Takže prosme teraz, aby nám rozšíril Duch Svätý srdce, aby sme dokázali sa otvoriť Božej láske, ktorá spája Najsvätejšiu Trojicu, ale aj Božej pravde, ktorá nám ukazuje iné obzory, tak ako to vidí Boh. Pochválený buď Ježiš Kristus. Amen. Verím v jedného Boha. Bratia a sestry, Pán Ježiš je s nami až do skončenia sveta. V jednote s Duchom Svätým, vedený otcovskou rukou láskavého Boha, skloňme sa pred tajomstvom Trojice a pokorne prosme. Pane Ježišu, pomáhaj celej cirkvi zachovávať jednotu podľa vzoru Najsvätejšej Trojice. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, daruj predstaveným národov ducha múdrosti, aby riešili nedorozumenia a konflikty s rozvahou a miernosťou. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, ochraňuj všetkých pokrstených, aby sa na nich preukazovala Tvoja štedrosť, pomoc Boha, Otca a sila Ducha Svätého. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, osvecuj nás duchom poznania, aby sme vo svojich bratoch a sestrách videli Teba a ochotne im pomáhali. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prived našich zomrelých k plneniu poznaniu Trojice a k blaženosti v nebeskom kráľovstve. Prosíme ťa, vyslíš nás. Modlíme sa za uzdravenie predsedu slovenskej vlády, aby sa po prekonaní ťažkých zranení mohol opäť vrátiť do svojej obetavej služby pre blaho celej našej krajiny. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, Tebe sa spolu s Otcom a Duchom Svätým zdáva nekonečná sláva. Vypočuj naše prosby a daruj nám radosť z toho, že sme milované Božie deti, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Oh
Pamätaj, Pane, na svojich služobníkov a služobnice. Pamätaj i na všetkých tu zhromaždených. Ty poznáš ich vieru a vieš, že sú ti oddaní. Za nich ti prinášame túto obetu chvály. Aj oni sami ti ju obetujú za seba i za všetkých svojich drahých, za svoje vykúpenie, za nádej na večnú spásu i za časné blaho a predkladajú svoje prosby Tebe, Bohu večnému, živému a pravému. V spoločenstve s oslávenou cirkvou s úctou si spomíname najmä na preblahoslavenú Máriu, vždy Pannu, rodičku Boha a nášho Pána Ježiša Krista, ale i na svätého Jozefa jej ženícha a na tvojich svätých apoštolov a mučeníkov, Petra a Pavla, Ondreja, Jakuba, Jána, Tomáša, Jakuba, Filipa, Bartolomeja, Matúša, Šimona a Tadeáša, Lína, Kléta, Klimenta, Sixta, Kornela, Cipriána, Vavrinca, Chryzogóna, Jána a Pavla, Kozmu a Damiána i na všetkých tvojich svätých. Pre ich zásluhy a na ich prosby poskytni nám vždy a všade svoju pomoc a ochranu. Pane, milostivo príjmi túto obetu, ktorú ti predkladáme my, tvoji služobníci i celá tvoja rodina. Spravuj naše dni vo svojom pokoji, zachráň nás od večného zatratenia a pripočítaj zásluhu svojich vyvolených. Prosíme ťa, Bože, láskavo urob túto obetu, aby sa nám stala telom a krvou tvojho milovaného Syna, nášho Pána Ježiša Krista. On večer pred svojim umúčením vzal chlieb do svojich svätých a ctihodných rúk, pozdvihol oči k nebu, k Tebe, Bohu svojmu všemohúcemu Otcovi, vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal chlieb a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás.
Podobne po večeri vzal do svojich svätých a ctihodných rúk aj tento preslávny kalich, znova ti vzdával vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Prosíme ťa, Pane, daj im a všetkým, ktorí odpočívajú v Kristovi, prebývať na mieste blaha, svetla a pokoja. Aj nás, svojich hriešných služobníkov, ktorí dúfame v Tvoje prehojné milosrdenstvo, priveď do spoločenstva svojich svätých apoštolov a učeníkov. Jána, Štefana, Mateja, Barnabáša, Ignáca, Alexandra, Marcelína, Petra, Felicity, Perpetuy, Agáty, Lucie, Agnesy, Cecílie, Anastázie a všetkých Tvojich svätých. Prosíme ťa, príjmi nás do ich spoločenstva nie pre naše zásluhy, ale pre Tvoje veľké zľutovanie skrze nášho Pána Ježiša Krista. Skrze Neho Ty, Pane, všetky tieto dary stále tvoríš, posvedzuješ, oživuješ, požehnávaš a nám dávaš. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi, preto sa osmelujeme povedať. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, na zemi, chlieb náš každodenný
aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Slovo a duša mi ozdravie. Modlíme sa. Pane a Bože náš, sviatosť, ktorú sme prijali, a viera v jediného Boha vo svätej a večnej Trojici osôb, nech nám slúžia na spásu tela i duše, skrze Krista nášho Pána. Dobre pri srdci padlo, otec biskup, keď sme vychádzali z pastoračného centra na svätú omšu. Pustili sme zvony a sme vyšli von a tam tí dvaja chlapci mali takúto zodpovednú službu, beralistu a mitristu, tak sa tak medzi sebou rozprávali, že máme dneska peknú úlohu a Matej hovorí Natanovi, je to pre mňa česť, že toto môžem pre pána biskupa urobiť. Takže chcem povedať, že to je krásne, a chlapci vnímajú, že chcú poslúžiť a naviac je to pre nich čest. Takže ďakujem tým chlapcom, veľmi ma to tak zahrieva pri srdci a tešíme sa aj s našim ministrantom, že sú tu a pripravujú
Ďakujeme aj nášmu Jankovi, že prišiel medzi nás a že nás krásne povzbudil po homílii, že nám ukázal, že pravda to nie je nejaká teória, ale že pravda je Kristus. A keď sa budeme držať Krista, budeme aj my pravdiví. A nám ukázal tú krásu aj vnútorného života. Takže vďaka ti za to, Janko, a nech Pán aj tebe naďalej pomáha v tvojej zodpovednej službe. Aby ste hovorili, aj keď je to tajomstvo Trojice, ale predsa je to vzťah, ktorý dvíha a premieňa a posvedzuje aj nás. Pán s vami. Nech je požehnané meno Pánovo. Naša pomoc v mene Pánovo, ktorý stvoril nebo i zem. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý.
Tešíme sa, že tu máme suseda, ja sa teším. Poháre a ešte jednu krabicu. A ja sama prvá, ja sa nemám. Ja na svoje ličná farby ja na